Vítajte pri sledovaní podcastu Destiny of People. Budeme rádi, ak našu tvorbu podporíte na herohero.co, kde budete môcť sledovať naše celé epizódy a samozrejme aj bonusové časti a programy. Ďakujeme za vašu podporu. No a ak sa vám stalo, či už vám alebo vašim blízkym, že vám lekár predpísal liek, ktorý vám v kombinácii s iným liekom neurobil dobre, a dokonca ešte uškodil, tak ste tu správne ako sa zorientovať množstve liekov najmä u starších ľudí, kedy im dokonca môže kombinácia liekov vážne uškodiť. Aj o tom sa porozprávam s mojim dnešným hostom. Pán Ondrej Sukel je u nás v štúdiu. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne. Pán prezident Slovenskej lekárskej komory. Lekárnickej, -ko lekárnickej komory. <laughs> z lekárnickej. Takže ja som vlastne začala tým, že tie kombinácie liekov, ktoré vlastne môžu naši aj blízki alebo aj my užívať, tak nám môžu spôsobiť nemalé ťažkosti. S čím sa vy najčastejšie stretávate? S akou kombináciou u vás v lekárni, kde vlastne môže vzniknúť nejaký problém? Ten problém v podstate môže vzniknúť kdekoľvek, ale s čím sa najčastejšie asi stretávame sú kombinácie analgetik. Lebo ľudia majú takú predstavu, že čím viac liekov od bolesti užijem, tým viac mi to utlmi bolesť, ale to nie je pravda. Nemá význam napríklad kombinovať analgetika, rozličné, rozličné účinné látky, pretože tam ten účinok proti bolesti sa nestupňuje, ale naopak to riziko prejavov nežiaducich účinkov napríklad v gastrointestinálnom trakte alebo v obličkách sa môže môže niekoľko, niekoľkonásobne zhoršiť. Potom Zaujímavé sú napríklad duplicity, lebo to sa tiež považuje za lekovú interakciu a to napríklad teraz v období prechladnutí chrípok sa často stáva, že pacient, respektíve ten, kto má nejaký záujem sa liečiť sám, požaduje nejaký horúci nápoj, nejaké tablety, kombinované niečo, niečo proti chrípke, niečo proti horúčke a tak ďalej a tak ďalej a pritom častokrát má záujem o niečo, čo je v rôznych liekových formách a k tomu si doplní ešte tabletu obyčajného paracetamolu a už môže byť to riziko veľmi vysoké. Často sa stretávame napríklad s, takým, s takou ambíciou predávkovať sa vitamínmi, že nemá význam užívať multivitamín jeden, multivitamín druhý, nejaké minerály a k tomu neviem čo. Pretože to môže paradoxne napríklad zhoršiť, zhoršiť účinnosť aj antibiotickej liečby, niektorými antibiotikami môže Uh, vysoké dávky vitamínov, minerálov môžu zhoršiť napríklad liečbu ochorení štítnej žľazy. Takže je toho veľa, ale asi by som najviac vypichol práve tie, tie analgetika a liečbu choroby z prechladnutia, kedy dochádza často k zbytočným kombináciám, respektíve k záujmu o zbytočné kombinácie. Ak je to niekto, kto si to pýta náraz tak fajn, ale keď povedzme pondelok si vezme uh, vezmem nejaký horúci nápoj, v útorok idem do druhej lekárne pre nejaké tablety a ešte v stredu to zaklincuje nejaký kamarát, ktorý mi odporúči niečo iné, čo jemu pomohlo, tak to môže byť problém, pretože nikto sa nad tým nemusí nejako odborne zamyslieť. Ale bavíme sa teraz o tom, že to už je nejakým spôsobom naraz, alebo že to už je napríklad jeden, de jeden deň si dá ten horúci nápoj, druhý deň si pridá paralen, alebo nejak takto. Áno, keď Ale... to už je naraz. Ke to, to už je naraz, lebo vezmeme si napríklad máme tie bežné horúce nápoje, nebudem hovoriť značky, áno, áno. pretože predoklad, že vám neplatia za reklamu. Takže... <laughs> mám <niečo> <laughs> máme, máme v zásade na trhu, dá sa povedať, tri značky, také najfrekventovanejšie horúcich nápojov. A ja som častokrát prekvapený, že ľudia netušia, že, že si nepozorú to zloženie, že to môže byť to isté, dajte mi aj toto, aj toto. Príde do lekárne, pýta si paralén a panadol a keď mu povieme, že to je to isté zložením, mm -hmm. tak nie, lebo toto chce na horúčku, toto chce na bolest. No. A niekedy je tá komunikácia pomerne komplikovaná, lebo častokrát sa aj ten pacient cíti veľmi vzdialaný, ale nie je to vždy tak. Hm. Stretli ste sa vy s tým, že vám niekto povedal, že niečo skombinoval a boli ste aj vy prekvapení, že mu to doslova nič neurobilo? Chvála Bohu, treba povedať, že tie kombinácie, ktoré sú výslovene veľmi rizikové, teda také, že sú zásadne kontraindikované, tých nie je veľa. Hm. A teda je málo pravdepodobné, že niekto sa po nejakom jednom, dvoch užiteli zásadne otrávi alebo, alebo nedaj Bože mu to nejak poškodí zdravie. Takže tých fatálnych likových interakcií nie je veľa, v zásade sú tak veľmi známe. My dnes každý vie, že keď užíva napríklad nejaké bežné leky na riedenie krvi, že by nemal užívať niektorá analgetika, pretože to riedenie krvi sa môže znásobiť. Takže s týmto som sa ešte veľmi nestretol, že by niekto mal až fatálnu liekovú interakciu, ale napríklad stretol som sa... S jednou pacientkou, ktorá sa dlhodobo stiažovala na problémy s tlakom, s liečbou vysokého tlaku krvi. To znamená, že brala lieky, ktoré veľmi znižovali ten tlak. Teda ona si myslela, že sú to lieky na tlak. Hľadali jej kombinácie všemožne. Potom raz mala vysoký tlak, potom nízky. Akákoľvek liečba sa dala, vždy bola veľmi nízka. A ako si ona zabudla povedať, že dlhodobo užíva od neurologa, orto, respektíve od ortopéda, lieky, ktoré boli určené na zniženie napäť, svalového napätia pri bolestiach krížov. A to je liek, ktorý z okolností má veľmi podobný mechanizmus, vedľajší mechanizmus účinku, ako jedna skupina antihypertenzív. A môže viesť až ku kolapsovým stavom. Napríklad pri mm -hmm. uh, vyšších dávkach antihypertenzív a tohto veku na zniženie svalového napätia môže do, pacient jednoducho strácať vedomie. Takže toto bol jej prípad. Huh. Hej. Takže uh -huh. toto, toto som zaznamenal. Lebo mal som jednu také dievča a ona bola zaujímavá tým, že a bola taká poctivá študentka všetko, liečila sa na štítnu žľazu, brala pravidelné hormóny štítnej žľazy, a cítila sa unavená. Takže vlastne potom jej upravili dávku týchto hormónov štítnej žľazy, ale stále sa necítila dobre. A potom sa prišlo na to, že ona ako začala študovať na vysokej škole, začala o seba dbať, aby mala lepšiu výdrž, tak začala užívať železo, magnézium, nejaké multivitamíny a tak ďalej, ktoré výrazným spôsobom ovplyvňujú strávanie hormónov štítnej žľazy. Takže ona si v konečnom dôsledku sama a potom jej zvýšili tú dávku hormónov, a povedali jej, všetko iné vysadí. Ona ako zodpovedný pacient vysadila tie veci, ktoré znižovali dávku hormónov, a potom zase sa prejavili problémy, ktoré súviseli s nadmernou dávkou hormonov štítnej žľazy. Takže sú aj také príklady zo života, ktoré nemusia viesť rovno k tomu, že pacient dramaticky si poškodí zdravie, ale môže mať nejaké nepríjemnosti a malo kedy sa myslí na to, že to môže byť aj dôsledku užívania kombinácie niektorých liekov. Uh -huh. Ale vy na to prídete, keď vám to povie? Viete, čo nevždy? nevždy. Tých Vždy. informácií je toľko, že databazy dnes obsahujú 100 tisíce záznamov o liekových interakciách. Ale dôležité je zamyslieť sa a povedať si, že aha, možno niečo tu môže nastať, mať nejaké také základné teoretické vedomosti, že čo má aký, hovorí sa tomu, interakčný potenciál z niektorých liekov a potom už len dobre hľadať a nájsť tú odpoveď. Mm -hmm. Ja som bola prekvapená, keď som našla informáciu, že napríklad kvapky proti kašľu sa nemôžu užívať s antidepresívami, lebo že obsahujú nejaký alkohol ste sa mm. s týmto stretli? Áno, vo všeobecnosti e, alkohol pri liečbe antidepresívami nie je dobrý nápad, pretože vlastne sa môžu zosilňovať tie tlmivé ano, účinky že... alkoholu, ktoré tam môžu byť. Špatky ale... proti kašľu? Myslíte si, že by mohla tam byť nejaká... Osobne si myslím, že zásadná interakcia by nastať nemusela, pretože toho alkoholu tam je strašne málo, ale treba sa napríklad baviť o tom, že v štatistikách ľudia užívajúci antidepresíva často zatajujú užívanie alkoholu. Mm -hmm. A je, no, je, dokázané, že mnohí ľudia, ktorí užívajú antidepresíva, zároveň užívajú veľké množstvo alkoholu a prichádza sa na to pomerne zaujímavým spôsobom, pretože mnohé antidepresíva vedú k rastu telesnej hmotnosti. Hej? Tak trošku metabolizmus a môžu zvyšovať telesnú hmotnosť. A tí, ktorí neprestanú užívať alkohol, tí priberajú rýchlejšie. Takže mm -hmm. toto môže byť taký ukazovateľ, kedy lekár zistí, že pacient nedodržiava ten liečebný režim, čo by mal. A, a mnohí, napríklad aj ľudia, ktorí sú závislí na alkoholu alebo iných látkach, tam je výskyt depresí vyšší. Teda mm -hmm. je, je pravdepodobno, že budú užívať antidepresíva. A tam, už je to minimálne množstvo alkoholu, môže, môže byť zásadne problémové. Mm -hmm. Čierne uhlie a nejaká ďalšia interakcia s nejakými liekmi? Vo všeobecnosti dá sa povedať, že... Názov černé uhlie nie je správny. Je to medicína, áno, lebo černé uhlie je to, čo kladieme do peca, ale takto, sa to, takto sa, to sa, to sa to zaužívalo. Je to, uh, to aktívne. To je nejaké karbonie, ako sa to volá. aktívne uhlie. Niekedy sa hovorilo živočíšne. Áno, ja, áno, takže sú, sú rozličné také slengové názvy. Uh, ono, v čom spočíva jeho účinok? Jeho účinok spočíva v tom, že ono prechádza tráviacim traktom a viaže na seba všetko, čo by tam nemalo v úvodzovkách čo hľadať a v konečnom dôsledku aj to liečivo je nejaká cudzorá látka, čo tam nemá čo hľadať, takže v konečnom dôsledku on sa nepýta, či je to liek alebo nejaký toxín. On môže zásadným spôsobom znižiť vstrebávanie niektorých liečiv, alebo môže tým, že viaže na seba vodu, aj zmeniť rozpustnosť niektorých, niektorých liečiv. To znamená, základným, základným tým účinkom toho aktívneho uhlia je to, že môže viesť, k výrazne nižším hladinám v krvi, ktoré môžu byť až pod tou terapeutickou dávkou. Mm -hmm. Čiže aj na čierne uhlie si treba dávať pozor. Mm -hmm. Keď sa bavíme v podstate o tých rôznych interakciách, tak na sebe to možno vieme posúdiť, že keď niečo zoberieme k niečomu, tak nie je nám dobré. Ale ako napríklad u starších ľudí zistiť, že niektorý liek im nerobí dobré, alebo nejaká kombinácia. Je na to nejaká odpoveď? Všeobecná odpoveď na to asi neexistuje. Mm -hmm. Treba vždy vnímať pacienta individuálne a u starších ľudí zvlášť, lebo väčšina tých lekových interakcií nastáva na úrovni tzv. farmakokinetických parametrov. Farmakokinetika lieku je to, čo organizmus robí s liekom. Farmakodynamika je to, čo liek urobí s organizmom. Mm -hmm. Že prestane mm -hmm. niečo boleť. A tá kinetika to je vlastne už uvoľňovanie liečiva z nejakej liekovej formy, potom je tam jeho absorpcia, jeho distribúcia v krvi, metabolizmus a vylučovanie. A všetky tieto parametre sú u starších ľudí iné. Je tam spomalený metabolizmus, mm -hmm. iné sú obličkové parametre, iné sú pečeňové parametre. Takže to, čo u 30-tníka nemusí robiť problém, u pacienta nad 70 môže robiť zásadný problém a preto, keď sa aj všimnete súhradnej charakteristických vlastností všetkých liekov, ano. sú iné dávkovania pre staršiu populáciu. Sú tam parametre, napríklad obličkové parametre alebo hepatálne, kedy treba, kedy treba dávku liečiva upraviť. Takže u starších ľudí si môžeme všimnúť niektoré príznaky, keby som sa zamyslel, ktoré môžu vychádzať z liekových interakcie na taký serotoninový syndrom, Je zaujímavý syndrom, ktorý to je, čo? To je <laughs> mnoho starých ľudí užíva napríklad tie áno, to spomínané. Pýtať. Áno? A oni ovplyvňujú hladinu serotonínu. To je taký Hlubo hormón, áno, mm -hmm. takto nazývaný, mm -hmm. ktorý ovplyvňuje niektoré, uh, niektoré uh, tieto psychické funkcie, nazvime to tak, ale on zároveň keď jeho vena, to tiež nie je dobré. Mm -hmm. mnohé analgetika s obsahom tramadolu, a to tiež starí ľudia častokrát užívajú, môžu môžu viesť práve tiež k zvyšovaniu toho, k ovplyvneniu účinku tých antidepresív, že toho serotonínu je veľa. Zrazu starý človek z plného zdravia, ktorý dlhodobo užíva nejaké antidepresíva, dajú mu nejaký lek od bolesti on zrazu pôsobí dojmom dementného človeka. Je, uh. je, je, úplne dezorientovaný, môže nastať tam horúčka, nejaký nekľud a podobne, takže častokrát sú tí ľudia hospitalizovaní. Takže, ja som myslela, že bude šťastný nejaký, keď no, bude takže, ja toto, toto je, toto je, toto je dôsledok ľekovej interakcie, ktorý je pomerne častý, ktorý u starších ľudí, ale môže nastať u každého, nie u starších ľudí, ale vplyvom zmeny tých kinetických parametrov sú tí starší ľudia náchylnejší. U starších ľudí môžeme pozorovať aj to, čo sme sa už aj minule bavili, takže tie preskripčné kaskády. tam sú oveľa častejšie pretože starší človek, starší ľudia sú náchylní užívať lieky, oni radi užívajú lieky, oni sa z toho tešia a väčšina, aby som nezovšeobecňoval, a stačí si niekedy vypočuť rozhovory, keď niekedy stojí. A, a ty čo berieš? Aha, áno, ja toto beriem. Áno, a ja mám ešte aj toto. A to som už aj ja zažil. Moj, moj, keď sme mali stretnutie s Gimka, tak už počúvam, že moji spolúžáci sa už bavia o tom, aké lekky užívajú, tak si myslím, že už sme v tomto veku. Takže, takže áno, ale u starších ľudí je to riziko, pretože s vekom stúpa aj opotrebovanosť organizmu, teda stúpa pravdepodobnosť nejakej diagnózy a teda pacient navštevuje viacerých lekárov a, a môže užívať liečbu od viacerých lekárov, ktorá môže vzájomne byť niekedy problémová. No a propos, ste spomínali lekárov, čiže nemali by práve oni dbať na to, aby aj ten starší človek, ktorý si tak nevie obehať, viete, nemá už možno aj také uh, nasadenie, ako keď mladý človek si na sebe niečo všimne, alebo tak, že práve ten uh, jeho lekár, hlavne ten všeobecný, by mal dbať na to a dať pozor, aby, aby ten pacient nemal kombináciu liekov, ktoré by mu mohli ublížiť prípadne. Uh, teoreticky áno, ale reálne si treba povedať to, že po prvé, lekár na to nemá čas, po druhé, keď je uh, lekár špecialista, tak je úzko orientovaný povedzme v kardiológii a teda áno, tam uh, dokáže vnímať rizika s ostatnými diagnózami. Ale napríklad všeobecný lekár, kde sa mu zídu všetky špecializácie, tak by musel byť veľmi, uh, veľmi, veľmi veľa času venovať tomu každému jednému pacientovi, aby aby zistil, čo všetko sa tam môže prejaviť. Teda na to už ani lekár, už ani farmaceút nemá dostatok vedomostí, ktoré má priamo, ale má vedomosť o tom, čo môže byť nejakým potenciálnym rizikom a kde to hľadať. A dnes existujú dostatočné databázy, ktoré treba vedieť správne interpretovať a pokiaľ ich dokáže interpretovať, tak či už je to lekár alebo lekárnik, tak vždy je to len na prospech. Ale treba povedať, že... Už v 12. storočí sa povolanie lekára a farmaceuta rozdelilo a rozdelilo sa preto, aby sa jedno povolanie špecializovalo na poznanie chorôb, symptómov, diagnostiku a liečbu a tá druhá profesia, aby vedela o liekoch všetko, teda aby ten farmaceút je viac zameraný na lieky. Bohužiaľ, u nás to nevyužívame veľmi, ale máme krajiny, kde v nemocniciach pracujú desiatky farmaceútov, ktorí sú tam určení práve preto, aby sa predchádzalo problémom spojenými s liekmi. Minulý týždeň som bol akurát na také prednáške kolegu, ktorý pracuje vo Švajčiarsku v nemocnici a on tam popisoval, čo je náplňov jeho práce. Napríklad, že jeden deň je na telefóne k dispozícii lekárom z tej nemocnice, ktorí vlastne konzultujú s ním kombináciu liekov, druhý deň rieši antibiotickú rezistenciu, používanie antibiotík, tretí deň rieši pacientov, ktorí sa v tom meste, kde on pôsobí, nachádzajú v domovoch sociálnych služieb. Mm -hmm. Takže iné krajiny v problematike farmakoterapie venujú oveľa viac pozornosti, ako jej venujeme my. Ale určite je to dôležité. Je to určite dôležité, pretože keď už z ničoho iného a teraz sa nachádzame v časoch konsolidácie, tak minimálne to dokážu ušetriť kopu peňazí. Mm -hmm. Uh, sú publikácie, ktoré hovoria o tom, že od 10 do 20 hospitalizácií nepochádza z diagnózy, ale z liečby, teda mm. z dôsledkov liečby. A to by sa, tomu by sa dalo predísť. Tomu by sa dalo jednak predchádzať a to znamená, že by sme ušetrili nielen na liečbe následkov, ale povedzme, keby pacienti neužívali tie lieky, už by mm -hmm. sa ušetrilo aj na tých liekoch, ktoré oni užívajú. Pri zbytočne. našom stave zdravotníctva neviem, kedy sa k tomuto dostaneme, lebo to už by príde ako ako level nejaký. Ale... Ono už, ono viete, keď niečo necháme padnúť na úplné tak potom sa ono obzrám, že čo skôr. Zasné, ale, ale niekde začať treba. Niekde začať treba. Ale vy máte predsa len uh, radu pre našich poslucháčov, divákov, pretože ste vyvinuli aplikáciu jednu, kde oni si vedia nájsť uh, informácie alebo zadať lieky, ktoré berú a niečo tá aplikácia im vyhodí. Tak poradte nám, že čo to je, ako to používať. Like nemusí úplne správne vždy interpretovať odbornú informáciu, ale my mu povieme, aká je miera celkového rizika v kontexte jeho uh, užívaných liekov, veku, pohlavia. A prečo sa treba dať očkovať proti chrípke? Lebo to je jediné, to je jediná efektívna, jediný efektívny nástroj, ktorý zabráni chrípka, zabráni pandémii, zabráni epidémii, pretože chrípka je potenciálne smrteľné ochorenie. To málo kto vie a na chrípku sa dá úspešne umrieť. Moje veľa hypochondrov? Stretávate sa aj s takými ľuďmi? Viete, čo má napísané na náhrobnom kamene hypochondr, ne? Dajte. Ja som vám to hovoril. <laughs>